Čaputové trapa z roka. Priatelia, priznám sa, keď som toto video videl, hovorím si, to musí byť hoax. A tak som si špeciálne kúkol tlačovku Zuzany Čaputovej a Volodymyra Zelenského na TA3 a skoro som spadol zo stoličky. Čaputová reálne odpovedala na Zelenského otázku, ako sa volá vodná elektráre na Slovensku, že vojany. Aj deti na základnej škole vedia, že vojany sú tepelná elektráreň. A asi každý pozná vodné dielo Gabčíkovo. Čiže poradiť Zelenskému názov nejakej vodnej elektrárne by zvládol aj podgurážený štamgast z ktorejkoľvek staničnej putiky. Ale Zuzana Čaputová nie. Ona mu odpovie vojany. Poprvé, je neuveriteľne trápne že Zelenský tam skúša prezidentku a moderátorov z Markízy a chechce sa, že nepamätáte si? To je tak, keď sa niekoľko rokov snažíš v priamom prenose znemožniť Zuzanu Čaputovú a musí prísť až Zelenský z Ukrajiny, aby to dokázal. Toto je ako scénka z bláznivej komédie. Čaputová bola prichytená svojim milovaným Volodymyrom pri takej strašnej nevedomosti, že pôsobí ako hlúpa Dora pri tabuli ktorú učiteľ vyprevadí s petorkou do žiackej knižky, lebo Dora nepozná ani len rozdiel medzi vodnou a tepelnou elektrárňou. Hamba na tri zimy. Po druhé, viete si predstaviť, že by sa takéto niečo stalo niekomu zo Smeru? Liberálne médiá by z toho vyrábali jingle. Zomry by chrlilo sedem memečiek denne, bratislavské kaviárne by pukali od smiechu. Ale keď sa takýto neuveriteľný trapas stane Čaputovej, tak všetci čušia ako voš pod chrastou. Tu sa krásne ukazuje, aké sú liberálne médiá jednostranné a účelové. Za Wimbledon tabak zosmiešňujú už tretí deň, ale Čaputovej vojany ako si prehliadli. Je tragédiou, že Slovensko má na čele prezidentku, ktorá o svojej vlasti nemá ani základné vedomosti. Len taká podotázka. Zuzi, prosím ťa, a vieš, aké je hlavné mesto Slovenska? Nie, nie je to Washington. Skús ešte raz. Ale toto je progresívne Slovensko. Povrchné a hlúpe. Ale hlavne, že sa vedia ísť opiť na pohodu.